Ako Maxins vyberá tých správnych ľudí? Tak to je práca koordinátorky call centra, ktorá prvá príde do styku s táto osoba s uchádzačom, či už uchádzač volá jej, alebo ona volá na základe toho, že uchádzač prejavil záujem cez naše inzertné portály. Tak toto je prvotná práca, veľmi dôležitá, povedať zamestnancovi všetko, čo ponúkame, možnosti. A následne tento zamestnanec je odkazaný na pohovor s koordinátorom. Takže koordinátor tiež rieši už detaily tej práce, ako to je zamestnanec, čo by mu najlepšie sedelo. No a následne potom ešte je nejaký predvýber alebo výber u klienta. Takže s tým, že u klienta to riešime aj tak, že zamestnanci majú možnosť a slobodne si prejsť nejaké priestory v podniku, samostatnú výrobu a slobodne sa rozhodnúť, či chcú alebo nechcú nastúpiť do toho zamestnania.